No a ďalší nepríjemný teč tentokrát. Tu máme aj roztržku. No a do nej sa zapája hneď viacero hráčov, tak predsa nám splánuli vášne. Vidíme tam kopko všetkých 10 hráčov, ktorí boli na ľade predtým, než sa hra prerušila. No a zdá sa, že najaktívnejší je tam na strane domácich Filip Mezovský. Určite sa pozrieme na celú situáciu ešte raz a hneď ako sa rozhodcom podarí oddeliť hráčov. Ale vidíme, že aj Jakub Nemec si tam má čo povedať. No a zdá sa, že rozhodcom sa túto situáciu nejak nedarí upokojiť. A pravdepodobne možno budeme svedkami aj nejaké hromadné šarvátky. Artur Salia je poriadne rozhorčený a už tam lietajú peste, tak predsa sme sa dočkali. Ale Robert Džugán vybavil Saliu pomerne rýchlo. Uvidíme, či sa nám ešte vytvoria ďalšie dvojčky, alebo týmto momentom táto situácia trošku vychladne. A Robert Džugán ukázal, ako sa bojuje za svoj tým.